Jo, ahojte ľudia, dneska si zahrajeme Minecraft Survival mode v počítači, to je novinka, počítači. Survival mode, to je Queplay. Takže Survival mode 1 versus 1, Skywars a Bedwars. A začneme asi zo 1 versus 1. Takže, budeme to pre viacerých hráčov, budeme si na Queplay modom IPčka mc.queplay mc.queplay.cz, to je IPčka, hotovo. Asi akože musím vypnúť zvuk, hej. Prepačte, ale musím si ho vypnúť. Dobre, takže toto je Queplay, vy si to môžete nazvať ako chcete. Ale ja si to chcem nazvať Queplay, toho. A pripojiť sa na server. Ja si tu dám register, ktorý vy nebudete vedieť. Login Prepačte, že takto spievam, ale aby ste nevideli môj login a ja chcem niečo k tomu povedať, tak hovorím S. Ale to nie je môj login, hej. Môžete si ho skúsiť, že S, ale to nie je môj login. Ale môžete si ho skúsiť, keď chcete, ale vy choďte na nejaké servery, ktoré nemám uložené, hej. No, takže ideme asi na 1 versus 1, vlastne, kde je 1 versus 1. Jo. Aha, tam je. Tam. Wow. Tam ináč kluk. Ja nie som kluk. Dobre, ja som kluk po česky. Toto je FZ server, hej. Takže tak. Ideme na Archer. Ideme na Archer Singles. Tak, mi to teraz bude nahrávať tak, ako chcem, lebo vtedy som nahrávala, som to nevidel, lebo mi to nenahrávalo tak, ako som chcela, ale toľko vecí, to bude aspoň hodinka a môj brat teraz 6 streamuje, takže tak. Čus. Jo! Čauko. Sa to nepodarilo. Prepačte, že hrajem cez T-Launcher. T-Launcher není spolahlivý. Jo! OK. Čus. Tak mám T-Launcher, tak ma trochu nechaj zabiť. Ja ťa chcem zabiť, tak ma nechaj zabiť. Lebo tak je to 1 versus 1, tak musím asi zabiť. Alebo on mňa. Však má jedno srdiečko! Poď! Však mal jedno srdce, to čo malo znamenať? Prepačte, že tak som vykrikol, ale OK. Čo mal znamenať? Však mal jedno srdce. Counter Queplay. Nechaj ma vyhrať. Nechaj ma vyhrať. A pozdrav do videa. Hovorím, že pozdrav do videa. Pozdrav do videa, hej. Ako ma zabil? Však ja som ho vôbec nevidel, to je za to, že hrajem T-Launcher. To je za to, že hrajem T-Launcher.
Dobre, ešte posledná mapa a ideme na Skywars, potom na Bedwars a pole. Nechápem ja Kveplay. No dobre, Kveplay chápem, ale nechápem T-Launcher. Kto vymyslel T-Launcher? Však to sa nedá. Však ty si kde? Prebo... To sa nedá. Mi tak seká Minecraft, že to sa nedá. Koľko máme FPS? Nemôžem bojovať a pri tom kontrolovať. A však to sa nedá, nechojmo. A ty chcem si to kontrolovať, že koľko mám FPS. OK, tak 3,2. Tak to je malo. To sa nedá. Bude mier, kámo, hej? Bude mier. Mier. Victoria, OK. Meno Hup. A idem na Skywars, hej? No. Ja o tom celú F3 si musím vypnúť. Ideme na Skywars. Skywars Duo, lebo to je moje obľúbené singles. Skywars Duo, kde je Skywars Duo, ľudia? Tam je jedna verzena, to je Skywars. Jo! Neviem, že čo mám ísť na Bedwars, ale ja pôjdem na Skywars. Takú piváreň. Mám tu ozvenu ľudia, takže prepáčte, keď vám to vadí. Danka, keď na to pozeráš, ďakujem za odber. Už mám 2 odberateľov. Ešte to ľudia do tej hnerci, do 100 odberateľov. 100, aspoň 50. Najmenej 50 odberateľov, prosím. Dajte mi aspoň 50 odberateľov. To. Aspoň. Ja by som bol rád, keby ste mi dali 100, alebo toľko, 100. A tak. Čus. Jo, snad sa mi to dobré na Boban, ešte keby sa volal Boban. Našťastie sa nevolá toto tu. Našťastie sa nevolá toto tu. Lebo Hofo. Tak to je trochu podobné, ako vidíte. Viete? Ja to nebudem odosielať, lebo nechce sa. By som dostal ban z môjho obľúbeného servera. A to ja nechcem. A tak. Players online, čak to som iba ja. To sa nedá. Keď sa to pripojí, sú 4 ľudia. OK, stále tam 0. Prečo ľudia? Neviem. To sa nedá. Osemnáct ľudí. Sa to mi tam ukazuje, že je tam 0. No. OK, tak teraz je tu 15.
Čus. Pozdravte do videjka. Pozdravte do videjka. Kanál. Dobré, ale kanál Samko. Kanál Samko. Minecraft veľmi dobrý YouTube. Kanál Samko Minecraft veľmi dobrý YouTuber. Toto sa zíde. Ja nechápem Skywars. To je taká ťažká hra pre mňa, že to sa nedá. A Danko, keď na to pozeráš, ďakujem za odber. A skús napísať napíš do komentárov, dajte Samkovi 100 subs. Keď to vieš napísať do komentárov. A toto videjko pozerajte do koncočka, lebo určite v konci sa musí skončiť dobre. Ja to ešte neviem, lebo ja som ešte v minulosti, nie som tak ako vy, ja som ešte teda starej minulosti, som vzadu, ale vy už ste v minulosti. More, takéto sa nedávajte more. Lebo to je urážka, ale zároveň je to aj more. Normálne more, že ako rieka, more. Ale nechcem hovoriť more, lebo je to urážka a rieka. Ja nechcem žiadny kanál, hej? Ja nebudem pozerať teraz žiadny stream, lebo ja som sám youtuber, hej? Vy si pozrite strám na kanále Fúzy. Strám na kanále Fúzy. Joj, musím môžem to aj rýchlejšie robiť. Shift. Musím to všetko ručičkou. Hej. Už mám dosť veľké brnenie. Hej, to uznávam. Ale už mám dobré brnenie, tak. Čo mám robiť? Ja idem asi tam, kde sme išli vtedy. Dobre ľudia, máme OK veci, ja sa alebo nie, teleportnem sa v tej chvíli, kedy bude treba. Fúzi ho tam počuť. No dajte mu odber. OK. Však to mi tak blbne, to sa nedá hrať, keď mi to tak blbne. To sa nedá hrať, ľudia, to sa nedá hrať. Aspoň keď niekoho zabijem alebo vyhrajem, tak ideme na inú arénu.
ideme na Bed Wars a potom po Bed Warsoch pôjdeme na ten survival, končíme video a budeme natáčať ďalšie video. A tak bodka, samé bodúčky sú tu. Ospevu. Čože? Ospevoval. Chápem, okej. Akože viem, čo je ospevoval, že speval, že niečo spieval po slovensky. No, ten, kto pozerať, keď mám nejakého českého pozerateľa bez lajkov, bez ničo, tak daj like a lebo. Istý, že poviem, že poďte preč, lebo to by som pán Šikovi nepovedal. Čo mi to tu chodí? OK. Nič zaujímavé. Len Facebook. Hej, čo to je za elixír svižnosti? Nechápem, čo je svižnosť, ale OK. Čus. Snad bude tým. Nechápem, prečo si to, keď už tam mám niečo, si to musím ísť do punka. Čus. OK, však to. Počkaj, rýchlo, elixír švíznosti. OK, máš švíznosť. A neviem, čo je švíznosť. Joj. Čus. Ja neviem, čo ani robím, to čo mám znamená. Pozerajte, že Aj, neviem, čo robím. Lomeno húp. Viete napísať lomeno húp. Ideme na vedrose. Joj, toto si... Neviem, prečo tu lietam, ale OK. Nie som VIPčko. Ale bez silk. Passage free. OK, utekám nič. Passage free. No, však poďme na to. Čusíček lidič. Takže Bed Warsu ide vlastne o to, že schváľaní svoju posteľ, kúpe si veci a bodka. No, len schváľaní svoju posteľ, neviem. A keď chce si niekto zahrať Bed Wars na mobil, tak len napíšte Bed Wars a to je všetko. Čo len treba napísať. More. Nehovorím more, ty Bed Wars, hej? Lebo to je nepekné slovo. More.
Dajme aspoň nejaké... Prečo to musí tak sekať ten Minecraft? Však ja nikdy nezabijem ani jeden hráč. Budem trochu AFK, hej? Dobre, AFK nebudem, budem hrať, ale akože s hlasom myslím, že AFK. Ale, dobre, ja budem stále rozprávať bodka. Nevidím vôbec na tú obrazovku. Ja nechápem, ako mi to ešte stále môže natáčať. Akože ja som šťastný, že mi to natáča, ale nechápem, ako mi to ešte natáča. Však mám tu shift, ale ten shift mi nefunguje. To čo má znamenať? Ja nechápem ten Minecraft, klikám shift, ale mi nefunguje. Jo, môže sa mi niekedy rozhodnúť. Jo, 49. Hrajeme, hej. Mám shift. Ideme. Jo, ja keď mám tento shift, tak ma... Au! Tak ma bolí prst. Neviem, prečo som si vybral práve Brutalize, ale asi preto, lebo je to moja obľúbená hra. No. Nepoviem obľúbená, ale páči sa mi. Kamenný meč, to je pokrok. Aspoň máme kamenný Swordos. Čus. Mier. Teraz budem kill. Mali sme toto, ideme radšej na survival mode. Tuto máte IPčku. Dole. Survival, pripoj sa, idem na to. No ako vidíte, ja som tu umrel. Neviem, kde mám setword, spawn point, takže tak. A jasné, ja spawn nemám spawn point, to je jasné. Čo mi to robí?
Čo mi to robíš? Čo mi to robí? Toto. Dva. Vy si ten nový nezapamätáte a plus aj tak vám ho rozmážem. Dobre, zapamätáte si ho, hej, ale ja vám ho rozmážem, ale keby ste ho vedeli, tak si ho zapamätáte na nekonečnú hej, štart. Hovorím, že štart. Akože 3 sekundos. Bude starting? Ďakujem. Tak ja teda idem. Niekde môžem ničiť. Moje servery a moje meno. To k sebe nepasuje. Keď to vy takto budete robiť, hej. Viete čo? Tam už je ostrov, hej. Tam už máme ostrov. Tu máme mapu, hej, počkaj, mapa. Hovoríš mapa? Počkaj, ideme na sa pozrieť na map Singos. Nechápem ty hoč. OK, toto je naša mapa. Hej, tam je dedina, tam máme dedinu. Takže my sme pri tej vile. Nie, tuto sme. My sme tuto. A keď pôjdeme tam, tak tam je dedina. No, tu už budeme môcť ničiť konečne. Prečo mi to tak musí robiť? Také sekanie. Že sa môžem ničiť? Ach, tuto ešte nie. Hej, ale tam už môžem ničiť, lebo tam má niekto domček. Hej, keď má tam niečo domček, tak tam má aj items. Neviem, keď my si vytvoríme na píci svoj vlastný server. Neviem, prečo hovorím po česky. Ako som stôlak. A čo už? Ako vidím, tu má niekto drevo. Hej, tam je portál. Tu je portál. OK, tu máš crafting. Prvná štuka. Poďme radšej na iný server. Poďme na nejaký náhodný. Proste poďme si nejaký náhodný server vygoogliť. Poďme si nejaký server vygoogliť, lebo mňa to tieto servery, čo mám, už nebavia. Poďme sem, Google, servery. Minecraft servers. Servers.eu OK, máme tu nejaké servery. A nejaké sa tu to mi počítač blbne, či čo mi blbne. Minecraft alebo počítač? Alebo viete čo? Nie, tie auče nie, ja nechcem tie auče, ja idem do Minecrafta, hej. Viete čo? My si zahrajeme iné servery. Minecraft servers, Cubecraft, tu máme aj iné servery, no Hypixel.
neviem, prečo mi tu ukazuje pripravovaný na server. OK, ideme asi na Leaf Boat alebo niekde tam, Skipper, small server. Ideme na survival. Neviem, survival game. Alebo survival game, viete čo? Hej, ale to je toto. Dobre, tu mám inú. Umeno Kings. Survival Games, takže sú to survivalové hry. To znamená, že tu bude aj Bedwars však. Alebo nie, lava, toto je čo? Tu bolo... Aha, som. Skúsime ísť na toto, lebo neviem, čo to je. Na to tak sa rovná. To čo to asi je? Ale však ja tu mám Speed milión. Sa mi nechce pripojiť. No, aspoň to sa nepripojí. OK, sme tu. Neviem, o čo tu ide, keď ešte nie som niekde. Neviem, o čo tu ide. Fakt. Neviem, o čo tu ide. Kto tu má OP? Kto tu má OP? Kto má OP? Kto tu má OP? Ja by som chcela na nejakú server dostať OP. Kto tu má OP? Viete čo? Ľudia, toto bolo koniec môjho videa, hej? Ideme na ďalšie video, pôjdeme na random servery, takže čaute.